Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu vás opäť budem chystať na písomnú prácu z tematického celku lineárnej rovnice. Je to druhé videjko, druhá taká príprava na túto písomnú prácu. To prvé ti dávam hore do karty, prípadne ho možno aj dole v popise videa, kde riešime taký úvod práve do tohto tematického celku lineárnej rovnice. Sú tam rovnice možno trošku jednoduchšie, ale už aj tam sa nám vyskytovali takéto zátvorky, avšak nie až takéto úplne, že hranaté, len sa nám tam vyskytovala okrúhla zátvorka, takže kľudne si ho pozri to video. A prípadne ti ešte odporúčim jedno výučbové video, to je toto, kde sa venujem rôznym číselným oborom, pretože aj tu vidíte, že my tu nemáme riešiť tú rovnicu len v klasickom obore všetkých reálnych čísel, ale mám túto prvú vyriešiť v obore N, čiže v obore prírodzených čísel. Čiže ja potrebujem, aby mi na záver to prírodzené číslo aj vyšlo. Keby mi nevyšlo, tak tá rovnica nemá riešenie v tomto obore. V tom druhom mám obor Z, čiže celé čísla. Zase potrebujem, aby mi vyšlo celé číslo. Pokiaľ mi nevyjde, tak tá rovnica zase nemá riešenie. Viem, že všetky lineárne rovnice, ktoré riešime na základných školách, tak riešime pomocou týchto ekvivalentných úprav. Zase odkaz máš hore v karte, nájsť ho môže aj dole v popise. A no, pozri si, hej, sčítanie, odčítanie tých jednotlivých, respektíve pripočítanie, odpočítanie nejakého čísla od obi dvoch strán rovnice, prípadne výrazu, prípadne zamenenie tých dvoch strán, vynásobenie, vydelenie obi dvoch strán rovnice nenulovým číslom. Pokiaľ sa ti tu vyskytujú zátvorky a ty tam vidíš, že v tom príklade máš aj nejakú hranatú zátvorku, tak tá hranatá zátvorka má o mnoho väčšiu dôležitosť ako tá okrúhla. Pretože najskôr by si odstraňoval, keby si mal takýto príklad, tak odstraňuješ zátvorky okrúhle, potom by si odstraňoval zátvorky hranaté a až potom by si odstraňoval takéto zložené zátvorky, ktoré by tam boli, alebo zobáčikové, hej, prípadne množinové. Takže, to, čo ma netrápi, tak zatiaľ opíšem. Čiže hranatá zátvorka tu zostane, áno, rovná sa, ale v nej predsa toto môžem prenásobiť, nie tou 5. Čiže 5 krát x vieme, že je 5x, 5 krát minus 3 je minus 15. Pozor na tento chytáčik, ktorý tu je, minus pred zátvorkou, vieš, že ti spôsobí zmenu každého znamenia, ktoré v zátvorke je naopačné. Čiže minus 2 a minus viem, že mi dáva plus, čiže plus x. Hej, rovná sa. Na pravej strane si toto môžeme prenásobiť. Čiže 3 krát x je 3x, 3 krát 2 je plus 6 a plus 5. Máme. Môžem si pomôcť, v tej zátvorke si môžem niečo sčítať. 5x plus x je 6x, ja si to napíšem nad to, aby som si ušetril jeden krok výpočtu. A minus, 5, teda minus 15 minus 2 je minus 17. Kľudne by si si to mohol do toho ďalšieho kroku toto napísať. Ja to napíšem nad to zámerne, aby som si tu trošku ušetril miesto aj na tú skúšku správnosti. A viem, že touto dvojkou to mám prenásobiť. Takže 2 krát 6x vieme, že je 12x. 2 krát minus 17, neber kalkulačku, to je zbytočné. To je minus 34, rovná sa. Na pravej strane si predsa takisto môžeme niečo sčítať. 3x opíšem, 6 plus 5 je 11. Máme. Teraz sa môžem dostať k tomu, že si jednotlivé členy, alebo teda čísla v tej rovnici prehodím. Na jednej strane budem chcieť mať neznáme, na druhej čísla. Čiže minus 3x, aby som x-ko dostal doľava, a plus 34, aby som tú 34-ku zase dostal doprava. Čiže na ľavej strane 12x minus 3x je 9x, rovná sa. Na pravej 11 plus 34 je 45. Potrebujem to vydeliť. Nie 5-kou, ale 9-kou, čiže na ľavej strane x, na pravej strane 45, deleno 9 je 5. Vyšla mi 5-ka, pozriem sa, áno, 5-ka je prirodzené číslo, čiže teoreticky by to mohlo byť moje riešenie. Potrebujem si to overiť pomocou skúšky správnosti, čiže ľavá strana 2-krát, hranatá zátvorka. V nej máme 5-krát, v zátvorke 5 minus 3, minus 2 minus 5, koniec okrúhlej hranatej, rovná sa. A ideme počítať. 5 minus 3 je 2. 2 minus 5 je minus 3. Áno, tú dvojku, ktorú máme predtým, môžeme upísať, čiže 2 krát. Čo by som dostal v tejto zátvorke? Tu by som mal 5 krát 2, to je 10. A minus minus 3, to je predsa plus 3. Čiže 10 plus 3 je 13. Čiže 2 krát 13 rovná sa v mojom prípade 26 na ľavej strane. Pozrieme sa, čo by sme mali na tej pravej. Tam máme 3 krát v zátvorke 5 plus 2 a plus 5 rovná sa. 5 plus 2 vieme, že je 7. 3 krát 7 je 21 plus 5 je 26. Takže vidím, že to sedí. Ľavá strana sa tým pádom rovná pravej a môžem písať množinu koreňov.
ktorá je jednoprvková a tým riešením tej rovnice je číslo 5. Máme. Pozrieme sa na tú druhú. Pozor, mám riešiť v obore Z, čiže v obore celých čísel. Vidím zase, že tu mám nejakú aj hranatú zátvorku. Prvé X môžem opísať, takisto túto trojku. Hranatú zátvorku si môžeme upraviť. Tu by som mal X. Minus 5 krát X je minus 5X. A minus 5 krát minus 4 je plus 20. Pozor na to, áno, keď násobím záporné číslo záporným, tak vieš, že minus krát minus je vždy plus. Takže preto tam máme tu plus 20. Na pravej strane to môžeme roznásobiť podobne, ako sme mali tu. Čiže 10 krát x je 10x a 10 krát minus 3 je minus 30. Zase si upravím to, čo mám v tejto hranatej zátvorke. Čiže x minus 5x je minus 4x. Prvé x môžeme opísať. Minus 3 krát minus 4, zase minus krát minus. Viem, že je plus, takže plus 12x. A minus 3 krát plus 20 je minus 60. Pravú stranu opíšem. 10x minus 30. No, x plus 12x, to vieme, že je 13x, tam sa s tým nič extra nedieje. A zase môžeme si prehodiť. Desiatku potrebujem dostať doľava, aby som mal neznáme na jednej strane, čiže minus 10x. A týchto minus 60 zase môžeme dostať doprava, tak ja to napíšem takto pod to, že plus 60 ešte. Takže 13x minus 10x je 3x, naľavo, napravo, minus 30 plus 60 je 30. Vydelíme to trojkou a vyjde mi, že x sa rovná desiatke. Spýtam sa na to, že či desiatka je celé číslo. Je. Takže teoreticky to stále môže byť to riešenie, pokiaľ by mi vyšla skúška. Čo hádam, áno. Čiže skúška rovná sa ľavá strana. X, čiže 10, minus 3 krát, hranatá zátvorka. Joj, to sa mi tu takto nezmestí. Toto si trošku musíme posunúť hore. Čiže x sa rovná 10, aby sme to mali v jednom riadku. No, x máme desiatku, takže 10 minus 5 krát. To si vynásobíme hneď, alebo teda odčítame. 10 minus 4 by bolo 6. Áno, nič zložité. Rovná sa. Musím si uvedomiť, že v zátvorke mám aj násobenie. Takže je jasné, že to násobenie má prednosť. 5 krát 6 je 30. 10 minus 30 je minus 20. Takže aby som tu dostal 10 minus 3 krát v zátvorke minus 20. Áno. Minus 3 krát minus 20 je predsa plus 60. A ešte plus tá desiatka predtým, to je 70. Máme. Na tej pravej strane máme 10 krát v zátvorke x minus 3, čiže 10 minus 3, môžem to napísať takto, rovná sa 10 minus 3, to vieme z hlavy, to je 7, krát 10 je 70. Takže krásne z toho zase vidím, že ľavá strana sa naozaj rovná tej pravej a ja môžem napísať, dám to sem, tú množinu koreňov, ktorá je zase v našom prípade jednoprvková, obsahuje toto číslo 10. Takže zase trošku ťažšie príklady už, ktoré sa ti môžu objaviť v písomnej práci, kde riešime aj nejakú okrúhlu zátvorku, aj hranaté zátvorky. Takže pozor na to, najskôr odstraňujem okrúhlu, potom odstraňujem hranatu a až potom tú zobáčikovú alebo množinovú zloženú zátvorku, ktorú tam máte. Množina koreňov v tomto prípade obsahuje ten daný výsledok, čiže ten daný koreň rovnice, to číslo, čo mi vyšlo. No, čiže x sa rovná 5, v druhom prípade x sa rovná 10. Takže toľko druhé výučbové video, ktoré ti slúži ako príprava na písomnú prácu. Dúfam, že si sa pomocou neho pripravil, dúfam, že tie rovnice vyšli. Napíš kľudne dole do komentára, že či ti toto video v príprave na písomnú prácu pomohlo, prípadne sa tam môžeš dole podeliť ešte aj o dojmy, že napríklad čo si dostal z tej písomnej práce, pokiaľ to nie je nejako extra tajné u teba. A prípadne napíš možno, že mali sme tam príklad s rovnicou a spravil som tam takú a takú chybu. Vidíme sa v ďalších videách. Majte sa pekne. Ahoj.